Ahojte priatelia, ahojte kamaráti, ahojte nitrianska hokejová rodina. Som veľmi rád, že po dlhšom čase sa počujeme, aspoň takto na diaľku, keď sa nevidíme. Vítajte pri, nazvime to, pilotnom dieli našich nových podcastov, ale pri prvom z rozhovorov počas leta s našimi hráčmi. No a koho iného sme si mohli vybrať ako prvého respondenta, ako najnovšie ohlásenú posilu. Brankár, odchovanec z Nitry, Matej Marinov. Matej, ahoj. Ahoj Paťo. Ďakujem ti veľmi krásne za pozvánku, že ma tu máš a teším sa na tento diel. No, verím, že to bude veľmi zaujímavé rozprávanie pre všetkých našich poslucháčov či divákov na sociálnych sieťach. Tak Matej, začnime teda tebou. Čo aktuálne robíš, kde sa nachádzaš, je začiatok júna, tak čo robí hokejový brankár takto v lete? Tak, momentálne zrovna teraz som v Nitre doma v bytíku. No, pomaličky takto užívam leto, konečne doma po dlhej sezóne, po dlhom školskom roku, tak je super pocit, že sa vráti takto domov a čisto len byť doma s rodinou, s rodičmi, pomaličky začať trénovať a sa skúsiť do toho dostať čo najskôr, tak takže takto vyzerá môj deň cca dnes. My sme sa bavili ešte predtým, ako sme išli do tohto nahrávania, že sme sa tesne minuli v HK Nitra, takže ja budem veľmi rád, keď ťa budem môcť spoznať a teším sa teda na teba. Ešte som ťa nevidel chytať. Tak skús nám povedať, ako sa zmenil Matej Marinov od času, kedy odišiel z Nitry. To sa písal, tuším, rok 2021, aktuálne je rok 2026, takže v čom si sa zmenil najviac ty osobnostne za posledných 5 rokov? Môže byť, no, tak 5 rokov dozadu som odchádzal ešte dosť mladý a celkovo tak hokejovo neskúsený a nevedel som viac menej, čo od tej Ameriky mám čakať, čo mi to všetko dá, jak ma to posunie. Ale pamätám si prvýkrát, keď som tam išiel, som veľmi tešil, hlavne aj po tej ľudskej stránke, aj toto, že jak ma to naučí byť lepším človekom, alebo veľa mi to dá do života. A si myslím, že som sa veľmi, veľmi zmenil v tom, že som oveľa sebavedomejší, či sa to týka hokejovo alebo aj v živote. A určite som sa tam veľa vecí naučil, ktoré ma veľmi zmenili. No hovorí sa, že zámorie dá hráčovi veľa, čo sa týka jeho psychickej pohody a najmä ho zocelí, pretože odíde od vlastnej rodiny. Tak ako si ty vnímal tento tvoj odchod z Nitry, z rodného mesta, od vlastnej rodiny a to fungovanie, pretože musel si začať fungovať vlastne sám a keď si sa mal o niekoho oprieť, tak si sa mohol oprieť len sám o seba. No tak určite áno, je to také prvý rok, človek nevie, čo má od toho očakávať a som išiel do toho s tým, že som si nejako myslel, že som koľko toľko pripravený na to, aj som vedel aj od spoluhráčov, ktorí tam už boli, ktorí mi hovorili, ako to tam funguje, som si myslel, že som viac menej na to pripravený, ale tá naozaj sa skúška príde až vtedy, keď tam človek je sám a ako hovoríš, že na všetko som sám a keď som tam prišiel, som mal prvý rok v juniorke šťastie, sme boli tuším 4 a 5 cudzinci, tak ešte to bolo také, že sme boli viac menej viacerí, ktorí sme prežívali to isté, ale postupne, ak som sa dostal na univerzitu, tak prvý rok som tam mal len jedného Fína, druhý rok som tam mal tuším jedného Švéda bol a tretí rok som tam už bol sám cudzinec, takže človek sa postupne naučí, na všetko si tak zvykne a potom to ide, že veľmi jednoducho, veľmi ľahko by som povedal. Teda zocelený Matej Marinov sa vrátil sem ku nám do Nitry. Ešte predtým, ako nabehneme na dráhu celej tvojej hokejovej kariéry, poďme k aktuálnym dňom. Ako sa zrodil tvoj prestup do Nitry? Tipujem, že ťa kontaktoval Tomáš Chrenko, tak kedy prebehli také tie prvé rokovania, prvé rozhovory a prečo si vlastne zatúžil vrátiť sa? Tak je to tak, no. V podstate viac menej som dostal od školy možnosť, že vlastne mi zostáva ešte 1 rok, aby som doštudoval školu a dostal som možnosť, že si ju môžem doštudovať na diaľku s tým, že som teda dostal štipendium aj všetko, tak hneď som sa začal obzerať po možnostiach s tým, že Nitra bola vždy taká, že som tu doma, vždy som chcel hrať za Nitru, bol to taký jeden z mojich snov a som veľmi rád, že sa mi to podarilo a veľmi sa na to teším. Tak som tu, ako hovorím, som tu od malička, tak sa strašne teším na fanúšikov a na celý ten hokej. Tak, My sa ešte teším. na záver trošku vrátime k týmto rokovaniam, ale teraz poďme pár rokov dozadu. Ty si teda prešiel všetkými mládežníckymi štruktúrami v našom klube HK Nitra, no ale potom prišiel aj prvý seniorský štart. Spomínaš si na neho? Ktorý to bol zápas? Samozrejme. Nitra Zvolen. A ako dopadol? Tak, túto sezónu dopadne lepšie. Ale nie, akože nevyhrali sme, prehrali sme.
pamätám si to, však bol som síce mladý, ale to absolútne nie je výhovorka. Ale nedopadol úplne podľa predstav, ale som veľmi vďačný za to, že som vtedy tu v tak mladom veku, v podstate málo ktorý brankár dostane šancu vôbec sa dostať takto do mužského hokeja a som veľmi vďačný za šancu, ktorú mi už vtedy dali. A ako hovorím, veľmi veľa mi to dalo. Či hlavne po hokejovej stránke, že ve, veľa som sa naučil, vedel som, ako sa mám lepšie na zápasy možno pripravovať a ako vnímať celú hru. Tak ja konec koncom som za to veľmi vďačný a veľmi rád za ten zápas. Ty ešte ako mladý brankár nastupoval okrem teda Nitry a okrem juniorky aj v Leviciach. Tak čo hovoríš na túto príležitosť? Je podľa teba pre mladého brankára dobré, keď vo veku možno 18-19 rokov dostane príležitosť ísť do seniorského tímu, hoci je to iba prvá slovenská liga a nie je tá najvyššia? No, myslím si, že určite áno. Čím ďalej teraz mám pocit, že tým viacej tých mladých brankárov dostáva šancu takto sa prebojovať do mužského hokeja, aj napriek tomu, že to je prvá slovenská liga, tak si myslím, že to je pre mladého brankára to je veľmi, veľmi, veľmi dobrá možnosť, ktorou ísť, tak ten seniorský hokej je úplne iný, úplne o niečom inom od juniorky alebo od dorastu a tiež spomínam na to len v dobrom. Veľa mi to dalo aj hlavne po hokejovej stránke, ako som povedal, aj s Nitrou a som za to vďačný. A vnímal si možno aj rozdiel v kvalite zakončení juniorka proti prvej lige Levice? Akí tam Určite boli áno. hráči? Určite áno, tak už len tým, že všetci sú starší a sú to muži, tak strely sú silnejšie, všetko je rýchlejšie a je tam viac menej taká štruktúra hokeja, ktorú, alebo aspoň vtedy v juniorke sme možno až tak nemali, alebo nebola až tak dodržiavaná. A to hlavne by som povedal pre nás brankárov veľa spraví, že aj my sme, alebo aj ja som vnímal teda, že kto ako hrá, aký obranný štýl hráme, ako máme rozhrávku napríklad za bránou a takéto veci. Takže tak. Ono to bola vtedy covidová sezóna a ja som si našiel na internete, že vtedy za Levice hrávali aj mladí Američania. Avery Haves, Donovan Sebrango, bol tam aj syn Toda Bertucciho, legendárneho hráča. Zrejme to bolo všetko spôsobené covidom, že sa prišli rozohrať na Slovensko. Aktuálne už dvaja z týchto troch mužov sú hráči NHL. Tak ty si na nich spomínaš, menilo to niečo, ich prítomnosť menila niečo na tréningoch? Napríklad, že bolo tam cítiť ten severoamerický štýl hokeja, napríklad väčšie nasadenie, alebo jednoducho zapadli do kolektívu a vnímal si ich ako bežných spoluhráčov zo Slovenska? Áno, bolo to síce dávno, ale určite si pamätám na nich. A by som povedal, že aj, boli všetci tí chlapci americkí, aj Kanadiania sú vždy proste iní od nás. Či to je hlavne mentalita, by som ja povedal. Ale no je to cítiť hneď od prvého dňa, čo som tam bol, to bolo také, že tí chlapci majú, by som povedal, viacej sebavedomia a sú také viacej tým pádom uvoľnení na lade. A no spomínam na to tak, že bola to prvá moja skúsenosť taká s americkými hráčmi. Tak a určite musím povedať, že boli to super chlapci a som veľmi rád a vďačný, že som sa s nimi stretol. Tvoja kariéra sa teda vyvíjala dosť dobre, môžeme to tak nazvať. Tak prečo ten odchod do zámoria? Bol to tvoj sen od malička? Povedal by som, že určite to je každého sen, si myslím, hokejistu, si zahrať v takýchto súťažiach, hlavne v tých juniorkách. Ale nevnímal som to vtedy tak, že chcem ísť silomocou do Ameriky, tak hokej máme si myslím, že super aj tu. A som to zo začiatku tak vnímal, že sa postupne ako skúsim prebojovať, čím najskôr do extraligy. S tým, že sa mi vyskytla takáto možnosť, že som mohol ísť do Farga na skúšku. A bolo to na Vianoce a prvýkrát som bol ešte taký, keď mi zavolali, som si nebol istý, že či chcem do toho ísť. Predsa je to veľký krok spraviť niečo takéto, ale potom som tak porozmýšľal 2 dní možno a som ich zavolal naspäť, že teda určite idem to vyskúšať, tak nemal som viac menej čo stratiť, no a som veľmi rád, že to takto celé dopadlo. Hovoríš o skúške, tak skúsme objasniť našim poslucháčom, ako vlastne prebieha táto skúška. Oni ti zavolajú, že vieš čo, Matej, potrebujeme brankára, príď na týždeň a uvidíme, či si to necháme, alebo išlo o dlhšie obdobie, rátali s tebou do konca sezóny, alebo ako to vlastne bolo? Áno, tak mal som agenta vtedy, iného ako mám teraz, ktorý to potom začal postupne všetko vybavovať, ale hej, no bolo to tak, že oni boli vtedy dosť zle na tom a hľadali brankárov
mali tuším Čecha, ten odišiel, Američan jeden tiež odišiel, no a nejako sa dostalo asi moje meno k ním a ponúkli mi, že teda príď na skúšku, uvidíme, či si ťa necháme do konca sezóny a potom uvidíme, čo ďalej. No a prišiel som tam a som nakoniec 5 rokov potiahol aj na univerzite, ďalšie 3. To je teda pekná porcia času v živote a najmä toho hokejového času v tej kariére. Aký bol ten tvoj príchod? U koho si býval zo začiatku a kto ti možno tak najviac pomáhal v tej aklimatizácii? Lebo je to určite aj u slovenských hráčov, ktorí prídu do Zámoria, treba sa aklimatizovať rovnako u Zámorákov, ktorí prídu na Slovensku. Na Slovensko je to pre nich z úvodu ťažké, tak aké to bolo u teba? Býval som v rodine, prvé 2 roky v juniorke, tam to je v podstate tak spravené, že každý hráč má vlastnú rodinu, ktorá mu je pridelená a mal som obrovské šťastie, že som mal veľmi, veľmi zlatých ľudí, ktorí sa o mňa starali a to môžem povedať len pozitívne veci na nich, aj na celú tú organizáciu, ale viac menej ešte aj k tomu mi tak dopomohli tí, jak som povedal predtým, cudzinci, ktorí tam boli so mňou, ktorí to tiež mali viac menej také ako ja, tak predsa všetci sú tam super ľudia, všetko je super postarané o mňa, ale tak nikdy tam nebudem doma, alebo nikdy hlavne ten prvý rok alebo prvé 2 roky sa nikdy tak nebudem cítiť úplne, ako by som možno chcel, ale no postupne som si tak a potom ja som hlavne nevedel po anglicky, keď som tam prišiel vôbec, tak to som sa postupne naučil, no a tak a potom som sa do toho nejako dostal, ale tá angličtina by som povedal, že to bola najhoršia vec na tom určite. Už v druhej sezóne si sa do toho dostal, lebo keď som pozeral tie štatistiky, 92% tuším účasť na juniorských majstrovstvách sveta, to sú dobré čísla. Videl som tam aj, že druhý All-Star team, skús nám ozrejmiť, že čo to vlastne je druhý All-Star team. Tak je to druhý ako keby tým, alebo neviem ako to takto vysvetliť. Druhý najlepšie, keby áno. A povedzme tak, no. Hej. Zo Bol si základnej jeho súčasťou. časti. Bol som jeho súčasťou, presne tak. No a bola to veľmi dobrá sezóna. Mali sme, vždy to je také v tej Amerike, že každý rok sa ten tým celý mení. Mi to prišlo aj, tak nikdy som nevedel, alebo nikdy hráč nevie úplne, čo mal od toho očakávať, že aký bude ten tým a jedno s druhým, ale mali sme úplne výborný tým, aj všetkým sa nám darilo, tak to určite aj vďaka tomu som teda dosiahol takýto úspech. No a potom postupne sme sa vlastne dostali až do finále, kde sme prehrali. Ale no tak ako hovorím, dalo mi to strašne veľa do života a sezóna, na ktorú budem spomínať až do konca života. Tak vráťme sa ešte k tomu juniorskému šampionátu. Napokon si odchytal jeden zápas, ale v akej pozícii si tam išiel? Lebo tam bol jednotkou napokon Adam Gajan a on tuším išiel na turnaj v pozícii trojky. Tak ty si bol jednotka alebo dvojka? Ako ste sa rozprávali pred turnajom? Áno, tak bolo to také, že nikto z nás nevedel poriadne, ako ideme do toho. S tým, že mali sme nejaké zápasy, ktoré sme mali predurčené, že tento bude chytať tento a teda. No prvý zápas som aj neodchytal celý, začínal ho Paťo Andrisík, áno, určite Paťo. A no potom som odchytal druhú polku a potom sme hrali proti Američanom, čo išiel do brány Adam Gaja, no a potom asi všetci vieme, čo sa stalo a jak sa mu darilo, za čo som tiež veľmi rád, jak ho to posunulo v kariére. Ako ty vnímaš túto skúsenosť byť na juniorskom šampionáte? Je to niečo iné pre hráča, ktorý dovtedy pôsobí povedzme v juniorkách na Slovensku, mal si za sebou už nejaký ten kus kariéry v Zámori, tak čo ti dal juniorský šampionát a akú partiu chlapcov si tam stretol vtedy? Určite veľa, určite výbornú. To až doteraz to hovorím každému, ktorý sa na to spýta, že to boli asi moje, neviem, tri najlepšie týždne hokejové v živote, že tam to bolo správne také malé mestečko hokejové a bolo to, že to veľký zážitok, veľmi veľký zážitok. Aj z pohľadu toho, že všetci tí ľudia okolo toho, jak to tam vnímali v Kanade aj proti hráčom, akým som tak reálne prvý, asi to bolo poprvýkrát v živote takto hral, bol tam Bedard a títo. A tak bolo veľmi, veľmi dobrý zážitok, na ktorý som rád, že som tam mohol byť súčasťou toho. Vďačný. Bol tam v slovenskom kádri vtedy hráči ako Filip Mešár, Adam Sýkora, Dalibor Dvorský, tuším a ďalší, tak kto bol taký najlepší zakončovateľ? Kto ti dával na tréningu najviac gólov? Zakončovateľ? Hádam nikto. Ale ak by som si mal vybrať jedného, tak by som asi
povedal asi Dalibora Dvorského, ale všetci tí chlapci tam boli veľmi šikovní, ako aj Siki, aj Mešár, aj Filip Mešár, aj Šimon Nemec. Všetci, to asi všetci aj teraz vedia, že sú to, patria medzi špičku na svete a už vtedy to bolo jednoznačne vidieť, by som povedal. Tak, ale povedal by som, že asi, ktorý mi už keď tak dal raz za čas gólik, bol Dalibor Dvorský. Takže hovoríš, že jedného dňa stredko tejto partie v seniorskej reprezentácii, je tak? Bol by som veľmi rád, no jasné. Tak to je tiež taký cieľ, tak určite áno, myslím, že každý hráč sa tam chce dostať. A určite by som bol veľmi rád. Tak sú to všetko super chlapci, s ktorými som v tých reprezentáciách viac menej vyrastal. Tak v 16 sme hrali spolu, v 17, v 18 a potom na 20 ešte, tak sa poznáme všetci dosť, tak bol by som určite rád. Poďme postupne po krôčikoch, lebo tú cestu do našej slovenskej hokejovej reprezentácie si sa rozhodol urobiť si v NCAA. To je Zámorská univerzitná súťaž pre tých, ktorí nepoznajú a nevedia. Tak hovorí sa, že to je dosť náročná cesta pre hokejistu a najmä pre brankára, pretože tých zápasov v NCAA nie je veľa, nie je ich toľko ako v juniorskej súťaži a keď náhodou nie si v tejto lige jednotkou na brankárskom poste, tak toho veľa neodchytáš. Tak ako si ty vnímal túto pozíciu a prečo si sa rozhodol ísť do NCAA? Áno, máš pravdu vo všetkom, čo si povedal. Určite to je tam tak, že začal by som týmto, že tam je málo zápasov a tým, že tam je málo zápasov, tak strašne na každom jednom zápase záleží. A či hráme proti silným, či hráme proti slabým, však samozrejme všade to je tak na svete, ale tam obzvlášť, lebo sa často nám tréner hovoril, že prehra niekedy v novembri je to isté ako prehrať pred playoff, keď nám ide o niečo možno viacej a tým pádom strašne to náročné v tom, že aj psychicky, že sa vedieť pripraviť na každý jeden zápas a to sa postupne som sa to naučil a si myslím, že som to zvládal lepšie a lepšie, ale tak prvý rok, keď som tam prišiel, tak určite to bol taký skok z toho juniorského hokeja, kde sme hrali, tuším, 62 zápasov v základnej časti a tak prehrá sa, tak bohužiaľ, ide sa ďalej, čakajú nás ďalšie 3 zápasy za 4 dní, ale tam, keď sa prehralo, tak celý týždeň potom nasledovaný bol taký, že nebola dobrá nálada až tak možno, ako by sme chceli a potom to všetko tak ide spolu. Ale tak k tomu hokeju tam. A ako som sa tam dostal? Tak v podstate ono to funguje viac menej tak, že v tej americkej juniorke tam chodia skauti v USHL na zápasy a postupne si tých hráčov berú alebo nejako skúšajú im dávať ponuky z viacerých škôl a potom si to ten hráč vyberie. Ale ja som mal šťastie, vlastne to aj spojené aj s majstrovstvami, že americký tréner, bol hlavný tréner, bol náš tréner teraz na škole. Tak on ma po majstrovstvách mi zavolal a mi dal nejakú ponuku, že aj mi povedal, aké by mal predstaviť so mňou víziu nejakú do budúcna, ktorá sa mi veľmi ľúbila a som tam išiel sa pozrieť na tú školu na 3 dní. Veľmi sa mi to páčilo, ako to tam majú porobené aj čo sa týka aj školy, ale samozrejme aj hokeja. A podmienky sa mi ľúbili, tak som sa rozhodol tam ísť a podpísať. Možno informácia, ktorá pomôže veľa mladým hráčom a rodičom. Ako je to finančne pri prechode na univerzitu? Musíš platiť ty, alebo platí za teba univerzita a vieš žiť nejaký život na úrovni vzhľadom na to, že tam hráš hokej, alebo ako to funguje? Určite záleží od každého hráča. Hráči dostávajú štipendium, ktoré nie každý dostane 100%. Ja myslím, že môžem povedať, som mal to šťastie, že som vždy dostal 100%. A plus tá škola dá nejaké peniaze navyše, aby som z toho vedel vyžiť a jedno s druhým, ale s tým, že v podstate ja v tej škole mám všetko zadarmo, tam jedáleň, sú tam obchody, je to celý taký areál veľký, obrovský spravený, ako keby také malé mestečko, tak tam sú reálne tie peniaze, človeku ani není treba, ja som tam poradne nič nemíňal a je to tam spravené hlavne tak, že všetci sa o teba starajú, tak na úrovni a o všetko, čo máš zabezpečené, čo len chceš, či sa to týka po hokejovej stránke, alebo aj po študentskej, som dostal milión vecí, ktoré mi pomohli to viac menej vyštudovať.
A je to tam taký klasický vysokoškolský intrákový život ako tu na Slovensku, lebo ja som na neho bol zvyknutý. Tento rok som skončil na UKF-ke, tak zažíval si niečo podobné aj ty v Amerike, alebo je to niečo úplne iné? Aj keď asi nevieš, ako to funguje na Slovensku, ale tak samozrejme vysokoškolský život, štúdium plus zábava a dobrý kolektív k tomu, tak nejak by sme si to mohli predstaviť. Akože je to zároveň to isté, ale zároveň úplne iné. Si myslím, že veľa aj divákov túto videlo, že hociaké filmy z tých amerických škôl, z amerických univerzít, no aj keď som tam išiel, som si myslel, že to nemôže byť, že presne podľa tých filmov, ale prišlo mi to fakt, že identické všetkým filmom. S tým, že, akože pre nás, pre hokejistov, aj pre všetkých športovcov je to oveľa, oveľa viacej prísnejšie, že človek si tam nemôže robiť vôbec, čo chce. A akože záleží od toho, na akej škole viac menej, ale napríklad som bol, že na dosť hokejovej škole, my sme tam mali vlastne len tak povedzme, že hokej, boli tam aj iné športy, ale všetci vnímali najviac hokej, tak človek si tam, alebo nemohol som si tam robiť, že čo chcem, ale je to tam, bolo to tam dosť také, akože, že aj voľné miestami, by som povedal. Pri tých filmoch mne hneď napadli prcičky, takže bežal si na humíľu. No, to nie. Mal som možno spoluhráčov niektorí, ktorí si týmto prešli, ale ja som nie z týchto, určite nie. Ja som taký kľudnejší typ, by som povedal. No ja určite nie, ale zo pár videí by som mobil ešte našiel takéto. Možno smiešnejších. Ale tak super, že to tam vlastne takto funguje, lebo týmto si vlastne potvrdil, že aj tieto filmy ako prcičky sú založené na realite. Dobre, Matej, poďme na tú tvoju pozíciu. Aké boli tie roky na univerzite, ktorý ti dal možno toho najviac a na záver zhodnoť uplynulú sezónu. Aký brankár k nám prichádza do Nitry? Tak, začnem prvým rokom na univerzite. Som tam v podstate z juniorky som si myslel, že nie, že to budem zvládať, ale že to budem možno zvládať lepšie, ako som si predstavoval. Bol to veľmi veľký skok aj v tom, že jak sa tam strašne veľa sa tam trénuje, aj veľa sa robí na suchu a som sa tak nejako nevedel hneď na začiatku do toho dostať, by som povedal, tak ako som plánoval, ale potom postupne som sa do toho dostal a druhý rok som mal oveľa lepší a tretí rok si myslím, že som mal dosť slušný, čo sa týka štatistík aj výhier a veľa mi to dalo, čo sa týka aj nejakej mentálnej prípravy, tak to mne by som povedal aj nejakej určite aj fyzickej prípravy. A čo si myslím, že by mi hoci kde inde na svete pochybujem, že by mi dalo. Tak. Aký typ brankára k nám prichádza? Lebo nie si vysoký golman, ale o to mrštnejší asi budeš v bránkovisku. Tak povedal by som hlavne, že sebavedomý. Určite sebavedomý a si myslím, že viem rozhodovať vo veľkých chvíľach, že keď je zápas, že prví dvaja hrajú spolu a je 1-1, 5 minút dokonca, tak sa nezlaknem ničoho a si myslím, že som veľmi spoľahlivý a že budem zvládať veľké momenty vo svete. Si myslím, že kvôli tomu som bol vyrobený a sa na to strašne teším. Na tlak aj na všetko, že to je podľa mňa najlepšia vec, čo je na hokej. To je vždy samozrejme dôležité. Mať brankára, ktorý nemá nervy. To je základ každého jedného úspešného tímu. No dobre, tak vráťme sa k tomu kontaktu s Tomášom Chrenkom, ktorý si mal. Tak akú pozíciu vlastne dostaneš v štruktúre HK Nitra? Tak, ja si myslím v prvom rade, že brankár nikdy nemá určenú pozíciu dopredu. Že aj som si to aj v kariére som to videl, aj na univerzite, keď som bol, tak som mal ísť robiť dvojku a som bol jednotka, alebo som mal byť jednotka a potom sa to tak pomiešalo, tak si myslím, že toto nie je taká reálna vec, že niekto začne ako jednotka a bude chytať tak ja si myslím, že hlavne sa chcem do toho pozerať, že krátkodobo a sa snažiť čo najviac, aby som týmu za každým pomohol, či môžem byť, či to je na lade, či to je mimo ľadu a si myslím, že potom svoje vlastné ciele mám určené a ktoré verím, že dosiahnem. Ale no, snažím sa na to pozerať hlavne tak, že čo sa deje dneska a dneska sa snažím byť najlepšia verzia samého seba a spraviť aj najlepšou verziou všetkých ostatných, čo sú okolo mňa.
keď si už pri tých cieľoch, tak keď poviem, že cieľom pre teba môže byť odchytať zápas v Lige majstrov a nastúpiť do 20 duelov v našej najvyššej súťaži, som ďaleko od pravdy alebo blízko pravdy? Aj blízko, aj ďaleko. Takže myslíš si, že tie roky v zámorí dajú brankárovi toľko, že si pripravený aktuálne byť jednotkou majstra na Slovensku? Akože ja si osobne myslím, že samozrejme. Určite áno, tak veľa mi to tam dalo. Samozrejme, to bude veľmi ťažké. Aj to je Slovenská liga pre brankárov je veľmi, veľmi náročná. Že či príde brankár, ktorý má skúsenosti možno aj v NHL, alebo príde mladý brankár, tak si myslím, že to pre oboch je takisto náročné. Ale si myslím, že som na to pripravený v podstate najlepšie, ako som sa doteraz mohol na to pripraviť. Tak si myslím, že keby sa môžem vrátiť aj s možno inou cestou, tak určite si nevyberiem nič iného ako toto, ktorou som teraz išiel. Tak nepochybujem o tom, že by som na to pripravený nebol. Ja sa naozaj veľmi teším, keď ťa už uvidím v bránkovisku, ale skús mi ešte prezradiť, a si ty taký typ brankára, ktorý je fun to watch, že predvádzaš nejaké niekedy až spektakulárne zákroky, alebo si skôr taký kľudný v bránkovisku a chytáš všetko, čo potrebuješ a snažíš sa budovať si to sebavedomie zákrok od zákroku? Určite kľudný som ja skôr typ brankára. Sa snažím byť taký sústredený celý zápas. Má svoje predurčené veci, ktoré za každým robím a vždy proste, keď ich dodržím, tak sa dostanem do toho zápasu, že keď sa hodí buli, tak som presne v takej tej pozícii, aké chcem byť. A to je že hlavne tým, že som kľudný, tak si myslím, že skôr môžete očakávať odo mňa takého kľudnejšieho brankára a sebavedomého a spoľahlivého a potom po výhre už sa to môže zmeniť. Príde ďakovačka, podnitriansky kotol a tam to bude samozrejme už vrieť. Bola motiváciou možno aj Liga majstrov? Návrat na Slovensko a hneď konfrontácia s top švédskymi, top fínskymi tímami, s tímom zo Švajčiarska. To sa nedá zažiť každý rok. Naozaj aj to vyžrebovanie, ktoré prischlo v Nitre, je také, že kvalitnejších súperov si už Nitra asi prijať nemohla. Tak ja keď som sa začal baviť s Nitrou, tak ono bol v podstate nejaký plán, že sa sem že je možnosť sa sem vrátiť po univerzite, tak som ešte nevedel úplne o tej Lige majstrov, ale určite to tak dodalo na tom, že tak každý si myslím, že to je super súťaž a super skúsenosť pre všetkých hráčov, tak určite sa na to veľmi teším a verím, že dopadneme dobre. No dobre, Matej, tak na záver mám pre teba prichystaných ešte 5 veľmi zaujímavých otázok. Verím, že nás čakajú nečakané odpovede od teba, tak poďme na to. Musím sa priznať, že pri tvorbe týchto otázok som bol viac než kreatívny a naznačovať to bude už prvá z nich. Tak predstav si, že na Zem zaútočia mimozemšťania. No a súboj o našu planétu sa bude odohrávať na ľadovej ploche. Generálny manažér bude skladať tím pozemšťanov, no a do brány nominuje teba a Conora Helibaka. Ako by si presvedčil trénera, že by mal do brány na tento dôležitý zápas o budúcnosť celého ľudstva dať práve teba a nie Conora? Ako čakal som hocičo, ale takúto otázku. No asi tým, čo som povedal doteraz, že takéto zápasy si myslím, že každý brankár je jeho snom odohrať, odchytať, tak ja o to viac pre mňa a myslím, že by som si na takýto zápas veril takisto, ak na každý iný, tak snáď mňa, ale je to už jeho rozhodnutie. Dobre, budeme veriť, že k takejto situácii samozrejme nepríde, že nás mimozemšťania nenavštívia s takýmto zámerom odohrať hokejový zápas. Poďme ďalej v našich netradičných otázkach. Tentokrát si predstav situáciu, že si doma na nitrianskom štadióne v drese s Sorgoňom na hrudi, je 10 sekúnd do konca zápasu, Nitrička vyhráva o 1 gól, ale súperovi je nariadené trestné strieľanie. Čo by ti išlo vtedy hlavou a na čo by si sa snažil sústrediť? Tak ako v podstate niečo podobné by som odpovedal ako aj teraz prvú otázku, čo som odpovedal. Tak takáto situácia je každého brankára, alebo myslím si, že väčšinou takým snom a si myslím, že by som vedel v takýchto chvíľkach rozhodovať, tak by som sa na to tešil a nemal by som z toho žiadny nejaký stres ani a si myslím, že by som si určite veril. Dobre, poďme ďalej. Aké sú
hokejové brankárske rituály Mateja Marinova. Brankárske rituály. Oh, tak by som povedal, že nikdy som nebol taký, že by som mal nejaké rituály, alebo že by som niečo robil stále, to isté. Každý zápas mám skôr také psychické veci, že sa snažím takisto naladiť, ale také, že vyslovene rituály mám, že po každom vyhratom zápase si nepaskujem hokejku znovu a tu mám len na zápasy a netrénujem s ňou. A že v podstate si obliekam pravú stranu skôr ako ľavú, ale to si myslím, že také, čo sa hovorí tak častejšie, tak okrem toho nič takého. Dobre, tak poďme teraz skladať tvoju top formáciu. Vieme, že si aj fanúšikom HK Nitra a zároveň aj budeš teda hráčom seniorského tímu. Tak vráťme sa do tých tvojich možno ešte fanúšikovských časov tvojej juniorskej kariéry alebo pôsobenie v Zámorí a zložíme si tvoju elitnú formáciu. Brankár, dvojica obrancov a trojica útočníkov. Začneme od útoku, tak keby si mal vybrať najlepších alebo tebe srdcu najbližších hráčov, ktorí kedy pôsobili v Nitre, akú trojicu útočníkov by si zvolil? Dobrá otázka. Tak v útoku, tak je ich tam určite veľa, ktorých by som mohol dať nanominovať, ale myslím si, že taký, čo si určite zaslúžil, ale čo je jednoznačne Jožko Štimpel, by som povedal. Potom taký, ktorý mi prirastol k srdcu, alebo keď som bol možno ešte mladší a pozerával Nitru veľmi, chodil na zápasy, tak Blackwater. Ale aj Laliberte by som mohol. Ale je ich tam veľa. A tretieho k ním do útoku by som priradil asi Sama Bučeka. Predsa len za posledné roky v Nitre. OK, to máš zaujímavé. Kebyže tam dáš Laliberteho, tak to máš troch pravákov, ale tak niektorí tréneri vyznávajú aj túto taktiku. Tak poďme do obrany. A v obrane by som si vybral, ťažká, no v obrane je tiež veľa mien, ale asi jedného mladšieho, jedného staršieho. A nebudeme hovoriť, ktorý je mladší, ktorý je starší, ale asi Braňa Mezeja a Šimona Nemca by som si vybral. Keď tak už. Samozrejme, fyzickou kondíciou na podobnej úrovni, vek je len číslo v tomto prípade, tak sám sa môžeme zhodnúť. A poďme na brankársky post. Samozrejme, Matej Marinov jednotka tejto elitnej formácie. Kto by bol dvojka? Tak, ale nie, priradil by som k ním určite. Tu tiež na brankárskom poste bolo veľa brankárov, ktorí v Nitre dostali nejaké ocenenia a dokázali toho veľa. Ale asi by som si vybral Miška Valenta. S tým, že toľké, ako nielen v Nitre, ale toľké roky má odchytané v Extralíge aj si myslím, že patrí medzi jedným z najlepších slovenských brankárov. Tak asi by som si vybral jeho. Vylámalo si na ňom zuby niekoľko útočníkov v našej najvyššej hokejovej súťaži. Skvelý brankár. No, dobre, toľko teda otázky, Matej, ale no a úplne na záver, Matej, tu mám jednu otázku, ktorú pre teba pripravila umelá inteligencia. Tak si pripravený na ňu odpovedať? No dúfajme. Keďže máme výdobytok modernej doby, tak som sa rozhodol opýtať sa teda aj umelej inteligencie na jednu z otázok a tá znie. Predstav si, že by ti niekto ponúkol garantovanú zmluvu v NHL na $5 miliónov ročne. Opakujem, $5 miliónov ročne. Ale jedinou podmienkou by bolo, pred každým jedným zápasom na teba musí celá kabína v kruhu kričať a ty musíš uprostred kabíny predstavovať základnú zostavu v ružovej sukničke. Zobral by si to? V ružovej sukničke? Áno. Si myslím, tak už len tým, že si zahrať NHL by človek spravil hocičo možno. Aj keď toto je... Ružová suknička, no. Ale si myslím, že stále to nie je také zlé, aby som sa nejako neobetoval pre ten tým, pre ten kolektív a nejako by nás to možno nakoniec aj nabudilo, tak si myslím, že v najhoršom, že prečo nie. Super, tak toto vystrihujeme a posielame chalanom do kabíny, aby vedeli, že ako ťa majú privítať. Pondelok budem na telke v šatni, no jasné. Ružová suknička, tak môžete sa tešiť aj na Reelsko Mateja Marinova pri jeho premiére po návrate zo šatne v ružovej sukničke. Veľmi sa na to tešíme. Takto sme ťa trošku zapálili na záver. Čo ty na to?
Trošku dosť. Dobre, ďakujeme, že Matej Marinov bol prvým hosťom tohto nášho podcastu, týchto našich letných rozhovorov s hráčmi HK Nitra. Matej, prezrať fanúšikom, aké sú tvoje najbližšie plány, kde ťa môžu stretnúť, vidieť. Tak, všade v Nitre a plány, hlavne sa pripraviť na sezónu, tak ako mám, viem, čo mám robiť, aby som bol čo najlepšie pripravený, ako môžem byť, tak hlavne sa tomuto venovať naplno a tak som hovoril, skúsiť žiť každý deň naplno a si takto postupne ísť. Super, ďakujeme, bol to vynikajúci rozhovor. Priatelia, pre vás ešte takto na záver špecialitka. Chystáme ďalšiu talk show, hokejový večer z HK Nitra, takže máte sa naozaj na čo tešiť, sledujte naše sociálne siete. Toľko teda Matej Marinov, majte sa krásne. Ďakujeme.